Kto je to farmaceut? Som v lekárni k dispozícii 8 hodín denne a 7 dní v týždni pre každého, kto si príde po radu alebo pomoc. A ja som farmaceut. Starám sa o to, aby výroba liekov prebehla bez problémov a v lekárniach sme ich mali tak dostatok. A ja som farmaceut. Denne študujem zdravotné výsledky pacientov na vyhodnotenie účinnosti liekov, ktoré sa raz dostanú do lekární a do nemocníc. Ja som farmaceut. Pripravujem lieky na mieru pre tých najzraniteľnejších pacientov. Tiež som farmaceut. Zabezpečujem, aby sme na Slovensku mali iba účinné, kvalitné a bezpečné lieky. Taktiež som farmaceut. A ja sa starám o to, aby na farmácii Univerzity Komenského v Bratislave vyrastali kvalitné generácie sebavedomých lekárnikov. A je mojou povinnosťou im pripomínať, že som farmaceut a o liekoch viem všetko. Študujeme, aby sme toto všetko jedného dňa vedeli tiež. Aj my raz budeme farmaceuti.